Zdravím vás, dámy a páni, pri prvom gameplay hry Blair Witch. V živote som ešte túto hru nehral, síce pár gameplayov som videl na internete, ale bolo to asi len tak pol hodinku, čiže... Ale trilógiu filmov hororových Blair Witch som videl, všetky tri tuším. Tri sú, no. Takže momentálne sa mi dostala do rúk hra Blair Witch. Psst, bola na Epic Store zadarmo, hej? Takže som si ju pridal do svojej knižnice. Momentálne neviem, o čom je ten Blair Witch, ale dúfam, že keď sa bude podobať na filmy, že to bude tak dobre. Tak, ale dosť kecov, poďme do hry. Hra má české titulky, nainštaloval som tam titulky, takže mali by sme príbehu rozumieť, takže poďme na to. Jess, hey, it's good to hear from you. I didn't think you'd call. Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So what are you up to? Did you hear about the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Why wouldn't it be? You know why. You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called. No, Jess, wait. No, I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, okay? All right. Just be careful. Come on, Bullet. Let's see if we can find a way to contact Sheriff Lanning.
Takže dámy a páni, aké očká dáme Hafanovi? A ja si myslím, mne sa páčia modré oči. Wow, tí kozy sú nebezpečné. Vyber si obojek, ukáž, aký mu dáme. Je, tento môže byť, sedí mu goča. Takže dáme OK a uvidíme, kam nás hra zavedie. Mimochodom, mali by sme dať, teda mal by som dať takú hodinku, dve gameplaya. Uvidíme, jak sa podarí, jak ma bude hra baviť, ale vyzerá to zatiaľ nádherne. Takže poďme za šerifom, uvidíme, čo nám chalanisko povie. No čakaj, kde by som mal ísť? Za šerifom, ne? No dobre, ale kde je šerif? Budem tu mať nejakú mapu alebo niečo také? Jako kde ho mám hľadať? Ja, tu je chodník. Pardon. Čo to je? Volá, čo som našiel? Aha, ukáž. Takže to takto funguje, no takto ovládanie bude troška. Kožená peňaženka. Ale sa do toho ovládania dostanem. Fúúú, to bude zaujímavé ešte. Ale máme tu kopu policajných áhod. Poďme za tým šerifom. Ten pes môže ísť za mnou, alebo čo? Bude tam štekať ďalej? No. Takže by som mal nájsť spôsob, jak sa skontaktovať so šerifom, hej? Takže čo tu mám hľadať? Aha, Fanny, ty by si mi mohol aj pomôcť, ne? Nemôžem potvárať auta? Počkaj, tam je voľaký papír, ukáž ho. Čo mi napíšeš? Starostla si volal na stanici Neco o tiskovej konferencii. Jak sa slíbil, predávam správu, zavolaj mu zpátky, ojelic, očividne zajímal pátraní. Proste mu žiješ, povedz, že nie, vím, že vás pojú dlova z návod, ale pokud ide o mne, je už vyžízený. Dobre, no, takže to by... Bolo čo zaujímavé, čo tu máme? Takže tu máme len hľadať akože osoby, alebo... Mám... Interakcia... Takže to sú deti, čo zmizli v tom lese, akože to by mala mať... Čar, ale však... Aha, Fanny! Lepšie nemám, počkej, nesúzie sa skontaktovať s ostatnými, tak ale... Tak, toto bude asi na dlho. Ja sa ospravedlňujem, ale momentálne som akože hry dlho nehral, len teraz ma to nejako chytilo. Tak uvidíme. Prečo, čo tam ten pes vidí? Tak ale, chalan, poď. Mám ísť k autu? To je moje auto. Aha, počkaj. Find this kid. He's been through enough already. No je toho kluka, takže až čo ma to pustí otvoriť? Sorry, Anthony. First come, first served. Yeah, I'll call landing once I'm in the forest.
Dobre, že sme už mokovali onu vysielačku. Čo a Fanny, ide se mnou, alebo jako? Už tady bude moc ísť, alebo nie? A už ma to pustilo, dobre. Takže sme na ceste za šerifom. Ajaj. Nebezpečná to muzička. Come on, Bullet. Let's go find this kid. Potom, až by ste vzadu počuli klopkaní, tak to môj sused prerába byt už asi 3 mesáce. Takže za čo sa veľmi ospravedlňujem, že by vám to kazilo zážitok. Inak napíšte mi dole do komentára, či chcete mať webkameru, alebo to budem točiť bez webkamery. Pardon? Aj, ta mentle. Jaj, to bol len začiatok. Dobre, dobre. Takže sa to rozbehne až teraz, hej? No takže poďme na to. Takže sme v lese, áno? Tu máme... Aha, Fannyho. Kámo, tebe je, hej. Môžem ho nejak pohľadkať, alebo nemôžem? Aké má krásne oči, čo? No dobre, takže... No point in waiting any longer. Let's call Lanning. The note said to use channel 2. Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir, I'm here to help. That's all there is to it. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. You got a point there. You think you're up for it? Your, health issues, they're not gonna be a problem? Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time. Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Roger that. Over and out. Well, time to get to work. Takže ten pes sa volá Bullet? No, divné meno pre psa. Takže čo tu máme? Policajnú pásku a sme v lese. No, policajná páska, to nie je také veci sa dávajú, keď tam nemáš čo robiť, alebo také niečo. Tak ale nič na tom nemení, že mali by sme to tu asi preskúmať, alebo sa držať na chodníku. Netuším, kam nás táto hra zavedie. Ale tak, kde je ten pes? Ideme dopredu, kámo. Poďme, hopi, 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 hopi. Neboj sa ničoho. Ačkej, stále sme na chodníku. Momentálne sa nič nedieje, ale tu okolo nás je príroda. Krásna, relaxačná príroda. A Fanny je prede mnou. Cečko. Come here, boy. Takže Cečkom zavoláme Bulleta. Tohle je Bullet, tvoj pes pomocník. Poslouchej jeho štekání a sleduj jeho reč tela. Upozorní ťa na problémy, ale pri jej rešení bude zapotrebiť tvoj pomoc. Nezapomeň, že spôsob, jakým sa s ním zachádzíš, môže ovplyvniť jeho chovanie pozdej v hre. Aha, takže nesmie mu robiť zle, musíme byť dobrí na neho. Nevzdialuj sa od neho, byť sám delší domov môže byť neblahý vplyv na tvoj duševný stav. Hezky! Ukáž. Neby si všimol, když bude podvidíš chodina. Otevření zavře, zavrní kola príkazu. Aha.
Počkaj. Bullet, seek. Yeah, lead on, buddy. Aha. Takže bude hľadať, hej? To je šikovný hafan. Čo si našol, môj pekný, ukáž? We're looking for Peter, not the search party, buddy. Kde si? Pohľadíme ho. Zaslúži si to, chlapec. Šikovný, hafaný, šikovný. We're taking a detour. Spencer thinks he saw something. It's probably just a raccoon, but, yeah. I told you it was not a raccoon. Great, a bear then. Zapamätajte si, k psíkom sa musíme chovať s rešpektom. Pretože nám vždycky pomôžu. Čakaj, kde mám ísť? Našli sme voľakéhne jazierko. Ja, kosti. No super. Vysala z nich krev? Fúúú, konečne chcel povičiť jeden z tých stromov. No tak to budeme mať niečo za nadočinenia. Kde je ten pes? Tu je. A ako to pôjdem takto po ceste stále? Alebo až ak to sa vracam toto? Čo je, chala? Čo si tam našol? Kde si? Come here. Tak to mi nehovor, že ešte som to len začal hrať, už som stratil psa. Tu si! No pozrite sa na neho, pozrite sa na neho. Na chalaniska. Budem ho rozmoznávať. A dáme mu príkaz, že hľadať, lebo... Hľadaj. No, poď, Bullet. Čo tam máš? Kde ideš? Aha, ohnisko tu máme. This doesn't look related, but yeah, you never know. Why am I not surprised that this is what you brought? No dobre, no čo teraz a kde? Tolička? Dobre, to ma nezaujíma. Ty si si tu lahol, kámo, ale musíme hľadať, vieš? No poď, chlapec, daj mi ďalšiu stopu. Čo tam máš? Nic. No dobro, takže musíme ísť. Počkaj, tuto som už bol, takže momentálne asi by som tu išli, ale veď dobre, ja by som potreboval nájsť chodník, kade sa dostanem ďalej, alebo že tu také niečo nie je.
sa evidentne asi budem musieť vrátiť. To čo je? Jaj? To sú len stromy. Dobre, kade máme poznačované stromy? Jen tam vidím pásku. Dúfam, že zase teraz nepôjdem do kolečka, lebo už tu som bol. Ale no tak, to vážne. Počkaj, tady to neprejdem, páska je hen tam. A fajn, tu môžete ísť cez kriky. Tak ale, toto možné. Kade sa tam ide? No tak dámy a páni, toto bude asi na dlho, že sa odtiaľ to vymotám. Že kade mám ísť, to vôbec neviem. A je tu mapa volade? Nie. Není tu mapa. Sakra práci. Nevadí. Sa tu troška motať a hádam pri troche šťastie, ale sa odtiaľ to vymotáme. Chodníky sú tu. Všade sa hovorí, že by si sa mal držať chodníka. Lenže... Bolec! A pani, čau môj pekný. Nebudem ťa hladkať každú chvíľu, lebo je to otravné. Tak kde ako mám ísť? Mám sa vrátiť, mám ísť naspak, alebo... Čo vlastne? Neviem, prídem na to. Prosím, žiadne radenie v komentároch. Ja si tú hru chcem užiť. Sice ma bude troška štvať na začiatku, kým na to všetko prídem, ale... Chcem si ju užiť. No, takže tu máme kamene, hej? Kamene, dobre. Tady to sme prišli, lenže kde sa mám dostať? Počkaj, tu som videl voľaký chodník, tady je to hore, lenže tam neviem, či sa dostanem. Nedostanem sa tam. Come here, boy. Počkaj, že by tady to? A? Až si sme sa vymotali. Wow, ty kokso, ale ten les je fajnový. Tu by som si videl predstaviť dovolenku. Na 2 mesiace. Pane, jo. Nádhera, ale však tu som bol. No nevadí, nevadí. Voľako to otestujeme. Ale ja tu nesmiem chodiť do kolečka. Kde je tu ešte chodník preč? Alebo sa mám vrátiť, alebo jako? So chodím furt dokola. A nič, ja idem naspak, tuto evidentne už nenájdem nič, ukáž čo mi povíjaný, hafany. Kde je? Tu si môj pekný. Vieme ho rozmaznávať. Good dog. Ešte nás aj poblízoval. Takže evidentne tady to cesta nevede. No, tak ideme naspäť. Ten hafany mi vždycky tak odbejne, že ho nevidím. Asi ho dám do červenej farby, aby som ho videl. Toto možné, ja sa normálne stratím ešte aj v lese. Jaj.
Takže to prejdeme tady to. Heal! Bullet! Chlapče, kebyže mi aspoň cestu ukážeš. No čo, kde ideme? Ja počkaj. Bullet! Počkaj, kámo. Stay close, Bullet. No kade? Ukáž mi cestu. Ja normálne nevím. Super, dobrý začiatok mám. Nevadí, ale nejako to zvládneme, takže... Ideme asi na miesto na spák a uvidíme, čo tam nájdeme. A Fanny je tu, pri nás. Ale tu sa nevrátim naspäť. Takže jediná cesta bude... Ach jo... Kade? Dostanem tu aj mapu, alebo sa tu budem motať stále do kolečka? Uvidíme. Necháme sa, že sa prekvapiť. Nemôžeš ani vyskočiť, furt musíš ísť dokola. Jaj. Kámo, ale tak už vážne? Počkaj, sme voľa čo našli. Však ale to je poradečko, že tady to... Že tu hľadali, ale ja sa o toto potrebujem vymotať. Jako títo pásky by ma mali zaviesť, nie? A som to dobre pochopil. This area is already covered. Prohľadaná, takže... Počkaj, toto je všetko prehľadané. No, they've already searched this area. Už tady hľadali, aj tuto. Pomalička si... Pomaličky, ale iste sa volade dostaneme. Počkaj, našli sme voľačo nové. Fotka. Co to je? Žeby? Počkaj. A tu máme pásku. Takto. Skúsim meniť smer, ale tak nechaj ma kamarád, ja si toto s tým prešmejdiť. Nechaj nič, my sa volade dostaneme. Nebude to také jednoduché. Ukáž, čo to nájde volača, nenájdem asi nič. Tak ze mňa bude teda detektív, kámo. Ale máme voľakú novú oblasť, som si všimol, že sa to tu zmenilo. Takže sme asi... Nie. Tak ale môže toto byť, bože. No tak.
Kade mám ísť? Počkaj, tam sú voláky one. Ukáž tu mi, čo povíš. Tam som volačo videl. Počkaj. Aj tu je voláka páska, len sa tam musím dostať. Ale tak kamo, ja sa chcem dostať tej páske. No tak. Well, they've already searched this area. Už tady hľadali, ale však dobre. Opakovanie matka múdrosti, to ťa škole neučili. Kade mám ísť? Kade mám ísť? What you find? Čo si našiel? No hýbaj, ukáž, čo si našiel. Tak ale kámo. Nevalaj sa tu, prosím ťa. Čo tam máš? The world's not your goddamn trash can. Pohľadkáme ho, aj keď našou papírek nevadí. Pohľadkáme ho, chlapca. Zaslúži si to. Pozri, aký je to frajer. Nádherný pes. Vypadá jak belgický ovčák. A tie sú inteligentní hafanovci. Tak ale chlapec, no dobre, teraz som ťa pohľadkal. A už by si ma z tejto džungli mohol aj vyviesť. A ešte som sa tu aj zabugoval. Som to ja, gameplayer. Come here, boy. Čo si našiel? Ukáž. Čo tam máš? Že by tu to bolo vola čo? Čo tam máš? Go get it. No, dostali sme sa volať, je? Bullet tam volá čo? Doniesol. What you find? Let me see. Good boy. Hodný pejsek. Now's not the time. Baltimore crows. That's Peter's cap. Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent? Come on, buddy. Sniff. Attaboy, go get it. Ellis to base. I found Peter's cap. You did? Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. Takže sme sa volade dostali, konečne. Bullet, wait up! Ajaj. Chalán sa skýdal z kopca. Bullet!
No pekne. Takže máme novú oblasť a som sa zrúbal dole z kopca. Super. Povedz! A Hafani nám volá, kde sa zabiehol, ale tak tomu nevadí, on nás nájde. Kámo, ale toto je všetko rozrýpané, jak s bagrom, očujeme, tu sa ide stavať. Where the hell is he? Sakra je. Where is that dog? No, not now. Ne, neteď, neteď. Bullets. Bullets, where are you? Tak akože chytáme psychotické stavy bez toho Hafaniho? Kámo, za to bude ešte zaujímavé. Giving up now. Bullet. Jeez, is that funny? Bullet. Okay, calm down, Alice. Everything's fine. Je to na tvojej hlave, presne tak. Bullet. Kámo, to takéto psychotické stavy budem dostávať? Hej, čo je? Aj. Takže nesmím sa zďaliť od toho psa, ináč chytím pekne veľké depky, čo? Kokso! Tak ale to som ešte nevidel, aby si stratil psa a chytal depky. Čau kámo, ty si lek na moje nervy. Neodbehuj prosím ťa, áno, neodbehuj. Oh, well. Yeah, look who decided to show up. Don't leave me like this, okay, buddy? I can't be alone out here. Nemôžu zostať sám, to je jak. Did you find something? Ah, so we're still on Peter's trail. Good. Kde je ten pes zas? Lead on, buddy. Ja by som mu mal dať zvonček, lebo však on tu beha okolo mňa. Ja neviem, mám sa kúkať dole na neho, kde ide, alebo... Hafani, no tak, Bullet. A víš čo? Počkaj, nemal som ísť... Však dobre, aj. Stmieva sa nám a to není dobre. Mal by som kúkať na toho psa, ale ten... Hafani... Počkaj. Bullet! Kde je? Tu si! No poď. Aha. Hey, Jess. Alice? Is everything all right? You don't sound so hot. No, it's, I'm fine. It's, under control. No, I said I'm fine. Yeah, of course you are. Now listen, I think I saw something. I gotta go. I'll call you later. I'm sorry, Jess. Come on, you wouldn't listen to my девча. No, go pojde za drugim, uvidíš to. Čo, chlapče, nedostane sa cez druhý, cez toto? No ukáž môj pekný, ukáž, čo tu musíme hľadať. Ale tá hra je nádherná, normálne sa mi páči. Normálne som spokojný. Aha. Tábor. Ukáž. Looks damaged, but relatively new. No, probably not something a 9-year-old could set up. Ešte dobré, že som mu dal modrý obojek. Aspoň ho vidím. Aha, kamera. Takže tu už budeme používať aj kameru? Jo. Looks pretty beat up, but... Yeah, I think it still works. No, ukáž, čo si tam našol.
A? Našiel kameru a má tam veľké, veľkú tmu. Čiže by sa nám to savelo, alebo sa sekla hra? Alice, maybe you should... No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time. Alice, what you need is help. I could have managed. Alice, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Alice, do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You're a sick little puppy for you to look after. Oh, why, Alice? Get over yourself, Alice. Be a man for once. Oh yeah, there it is. There it is. I hope you can figure it out, Alice. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore. Go ahead, get out. Leave me the fuck alone. Introduce you to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you. What? Sir, I can't. Oh, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis. Yeah, yes, sir. What did I? Did I pass out? Boy. Oh, shit. It's pitch black. Oh, I must have blacked out for hours. Takže momentálne sme mali asi zlé sny. Nahli sme si to u našej frajerky, s ktorou sme sa dobre povadili. Čo sme našli? Missing again. No, it's a different one. Someone had too much time on their hands. Ale momentálne, dámy a páni, pre dnešnú epizódku to môžeme uložiť v tomto tábore. Ospravedlňujem sa za hodinové motanie sa, ale moment... Wow. Field manual. Great. First it's witches and curses, now what? Hodinové motanie po lese. Ale tak hra ma začína baviť svojou atmosférou, takže... Díky, že si sledoval túto epizódku, lajku, zdieľaj, odoberaj pre ďalšie nové epizódy a ďalšie nové hry. Vidíme sa pri ďalšej epizóde. Díky, že si tu bol a čau.